Ahojte, vítajte v talk show s Princess Emily. To jak sa volá talk show? Talk show s Princess Emily. Kámo, to si horší názov nevedela vymyslieť. V mojej pravici, ak to je teda pravica, mi dovolte privítať špeciálneho hostia Zuzanu Strauss-Polačkovú. Aký aplauz som už dlho nedostala. Dobre sa má. Dobre sa máš, vyzeráš úplne, že úžasne. Však ma líčila tvoja sestra. Že? Queen! Si videla, jak som tu došla ráno, ty kokos, jak polomrtva. Videla. Zase, že ja som teba nevidela. Dnes sme si pozvali Zuzku do talk show kvôli tomu, aby sme odhalili tajomstvo jej úspechu na sociálnych sieťach, ako je Instagram, Facebook. Ak som správne zachytila informácie, tak ty máš k dnešnému dňu cez 172 000 followers na Instagrame, čo není vôbec málo. Zuzi, povedz nám, čo je tajomstvom tvojho úspechu? Neviem, podľa mňa ty si vytvorila nejakých 170 000 fejkových profilov a si ma tam označila, lebo neviem, nechápem. A môžeš nám povedať, kedy je možno najlepšie a čo pridávať na ten Instagram, aby aj naši fanúšikovia vedeli a mali nejakú tú možnosť získať viacero followers? Keď pridám selfiečko, ok, sú tam tie lajky, že mám tam, ja neviem, 5-7 tisíc lajkov, ale keď pridám fotku, kde ma niekto odfotí proste pri niečom, čo je celkom zaujímavé, alebo strší z toho luxus, tak automaticky to presahuje už tie vyššie, neviem, 10 000 a takto vlastne tých lajkov a väčšinou také tie najlepšie časy sú po obede, lebo počas dňa sú hlavne, ja neviem, detská v škole, ľudia v robote, tak podľa mňa je asi najlepšie, čo po tej 5-6 hodine večer pridávať fotky, keďže ja sama viem podľa seba, že okolo 7-8 už som doma, neviem, pri telke a kúkam na Instagram, na Facebook a lajkujem fotky. Keď pridám ráno fotku, tak nemá taký dosah, ako keď ju pridám večer. A v noci je najhoršie, ktorý nepridávate fotky, tak A čo si myslíš, Zuzi, je dôležitý aj filter? Ja sa snažím skôr nedávať ani tie filtre a už som dokonca prestala aj si robiť tie Snapchatové, také tie filtre, čo tam boli tie brutálne, lebo ja neviem, ale ja keď vidím niekto pridá, že má nejakú brutálnu fakt fotku a on tak ten človek prefiltruje, že on ju zničí s tým filtrom. Ja moc tie filtre ani tak nepoužívam. Takže neupravuješ fotky, ak to máme tak zhrnúť? Málo dávam filtrov. Zuzi, a kedy si zaznamenala nejaký taký najväčší boom alebo nárast svojich fanúšikov, followers, či je to už Facebook, alebo či je to Instagram? Vieš čo, nejaký, že nárast, neviem, ono to ide tak postupne, ale tak jasné, že keď, ja neviem, teraz si v telke, tak tí ľudia automaticky hneď idú na profil, lebo možno niektorí na teba zabudli, alebo ja neviem, ťa budú začnú vyhľadávať, že si tam povedala niečo smiešné, alebo sa povedala nejakú blbosť. Proste asi skôr, keď som v telke, alebo ja neviem, keď napíšem niečo inteligentné, tak ľudia si to tak ľudia si to potom šerujú. Koľkokrát sa mi stalo tak, že fakt aj teraz naposledy ja som dala nejakú blbú fotku, bolo to niečo v štýle pre zlatokopky, dala som k tomu nejaký popis a do rána mi prišlo, neviem, či nie 7 alebo 8 000 followersov na Instagram, čo som kúkala aj blba, keď som sa ráno zabudila, som nechápala, hej. A neviem, tí ľudia si to šerujú a páči sa mi to proste. Asi sa mi páči, keď som inteligentná a to nebýva často. Možno to je aj dôvod, preto tak veľa followers. No. A kde napríklad najradšej tráviš ten čas, alebo kde, čo častejšie pozeráš? Facebook, svoju Facebookovú stránku, alebo Instagram? Kedysi to bolo tak, že viem, že už vtedy bol Instagram a ja som vôbec sa o to nezaujímala, stále iba Facebook a moje fanpage stránky. No a teraz, keď sa pozriem, že na telefón, akurát kedy to bolo včera či prevčerom, a tam ti ukazuje, že v iPhone, že koľko času, akože percent tvojej batérie za posledných, ja neviem, deň alebo 7 dní, najviac percent, ktorú aplikáciu si navštevoval najviac. No a u mňa to je bezpodmienečne 80% Instagram.
Takže tam zbieraš nejakú takú inšpiráciu. Predpokladám, že keď si tam aj tak často na tom Instagrame, tak máš aj nejaký taký obľúbený profil, ktorý sleduješ? Mám jednu, sa volá, že Giuliana Official a to je vlastne jedna blogerka talianska a úplne ju obdivujem, ako sa oblieka. Takže zbieraš inšpiráciu. Hej, ona je moja taká asi, môžem povedať, že najväčšia inšpirácia, čo sa týka stylingu a ona proste vymýšľa také veci, že ktoré proste kebyže si obličím tu u nás, tak ľudia to proste nepochopia. Ona je presne ten štýl, že ona si dá do lodičiek ponožky a vyzerá to brutálne. Veľmi populárne je v poslednej dobe aj príbeh na Instagrame. Čo sme si všimli, že to dávaš dennodenne, tak čo asi tak najčastejšie tam pridávaš, Zuzi? Ja neviem, asi také bežné veci, že mi je to úplne jedno, keď ma to napadne, tak proste točím hocičo, točím seba, točím okolie, točím čo robím, točím kamarátov, som na kave, pracujem, proste dávam tam také moje úryvky dňa a ono už sa to stalo tak, keď som začínala, tak to nemalo taký dosah tých ľudí, že ja neviem, som tam mala v začiatku 20-30 tisíc pozretí za ten deň a teraz už mám tak 80, 90 do 100 tisíc. A vidím, že proste, že tí ľudia už sú na to zvyknutí, že na začiatku, keď som pridávala miliardu tých videí, tak akože málo to nejaký dosah, ale bolo to slabé. A teraz už vlastne si tak tí ľudia zvykli na tom Instagrame, že to sledujú, vyhľadávajú to a vyhľadávajú to už pomaly viac ako normálne fotky alebo niečo, pretože viac sa dokážu stotožniť s tým človekom prostredníctvom toho videa. Ja hlavne tie videá nefejkujem, tam sa nedajú dať nejaké extra filtre alebo nič, takže tam proste ľudia vidia bežný život z môjho bežného pohľadu a snažím sa to robiť tak ľudsky bežne. A manželovi Renému to nevadí, neprekáže mu to? Ježišmaria, ja mu toľkokrát s tým leziem na nervy, ho točím a nasol, lebo ja mu robím zle a on už to nevšíma, on už je tak imunný voči mne a voči týmto veciam, že on už to vôbec nerieši. Týmto pozdravujem aj Reného. Dobre Zuzi, a čo by robila Zuzana Štraus-Plačková, ak by nebola Zuzana? Tak ono všetko môže skončiť, však po tých 7-8 rokoch nikdy nevieš, kedy to skončí, ale tak ja som taká, že ja len tak neskončím. Ale neviem, akože ja mám svoj biznis, mám veci, ktoré ma živia a ide to mimo show biznisu, takže mne by sa nejak extra život možno ani nezmenil. Hlavne ja som zabezpečená, mám byt, mám auto, mám manžela, čiže ja mám v podstate život už gombička, hej. A či by som zarobila od teraz, ja neviem, ako niekto zarobí 400 € mesačne, alebo by som zarobila 2000 € mesačne, alebo to je jedno proste aká suma, ja už by som v kľude vyžila, pretože ja tie mesačné náklady mám v podstate len na svoje blbosti, na svoje pohodlie, ale kebyže, ja neviem, mi teraz muž povie, že predajme byt a odsťahujme sa, ja neviem, Kostariku? To je jedno, proste niekde a budeme žiť v záhradnej chatke pri mori, tak ja by som to v kľude urobila, pretože mňa tie veci, alebo tak mňa to extra špeciálne šťastné v živote nerobí. Ja chcem proste mať kľud v podstate a robiť si veci, ktoré mňa bavia a naplňajú. Takže si šťastne vyžadáš. Áno, čiže by som chcela štrikovať. Ale ja som ináč, nedá mi nevrátiť sa k tvojmu statusu, ktorý si dala, tuším, že na Silvestra. Že toho roku by mohlo byť aj nejaké bábatko. No čo? Ale však ešte, čo je? Ešte neskončil to. Ešte je len nejaký február, takže do konca roka, keď otehotnem, ale ako ja sa tomu nebraním, keď to príde, tak to príde. Držíme ti palce, nech si šťastná, nech sa ti darí a ďakujeme veľmi pekne, Zuzanka, že si prijala pozvanie a je radosť s tebou pracovať. Ďakujem pekne a ľudia, ak sa vám toto video páčilo, dole sú lajky, takže lajkujte a zdieľajte. Čaute.